to je úplne krásne vidieť detailne. No ale tam hniedá voda. Niekedy býva ešte čiernejšia. To bol menej zanesený karburátor, ale už nie je zanesený vôbec. Na dne vidieť, čo ostalo, aké nečistoty vyplavilo z karburátorov, takže takto krásne vyčistí, aj keď nie je extrémne zanesený, ale predsa zanesený karburátor. Teda karburátorik po vypratí. Máme to prečistiť tie kanálky a miesta, kde sa mechanicky nejakým spôsobom nedostanete, takže urobí to tú svoju robotu, ktorú má a bude fungovať tak, ako treba. Takže môže ísť majiteľovi.